Zvýšený pohyb na popradských detských ihriskách veští nezadržateľný príchod jary. Po zimnom spánku je potrebné detské ihriská pripraviť pre svojich užívateľov. Práce sú v plnom prúde a rozmanitosť aktivít je veľká. Mesto Poprad v spolupráci so spoločnosťou Brantner v uplynulých mesiacoch monitorovalo stav detských ihrísk a prijalo opatrenia, vďaka ktorým budú po príchode jary pripravené pre svojich najmenších užívateľov. To znamená, že prejde sa všetkých 39 detských ihrísk aj mobiliár a skontroluje sa, v akom je technickom stave. Vždy sa takto spíšu všetky závady, ktoré je nutné odstrániť či opraviť a ide sa postupne na vec. Momentálne sme začali na sídlisku a prechádzame na centrum, sídlisko Západ a mestské časti. Dôležité je, aby všetky detské zariadenia a mobiliár boli pred letnou sezónou v perfektnom technickom stave. Zistené poškodenia boli rôzne. Najbežnejšie závady sú poškodené sedaky a opierky na lavičkách, prasknuté sklzy pri pieskoviskách, proste chýbajúce skrutky. Ku každej poruche mesto v súčinnosti s Brantnerom pristupuje špecificky. Ak je nutné výmena, tak robíme výmenu. Ak je nutná nejaká menšia oprava, tak sa urobí oprava, ale v prevažnej miere hracie prvky sa vymieňajú, aby sa technicky proste nemohlo napadnúť, že nie sú funkčné. Tieto veľké opravy by mali byť ukončené do konca apríla a následne sa bude doplňať piesok do pieskovísk. Samozrejme, pri bežnej činnosti a na tých otvorených priestoroch proste je tá prevádzka nekontrolovaná, takže stále nové veci, keď vzniknú, sa potom plynule riešia. Po týchto hlavných opravách bude mesto vykonávať revíziu detských ihrísk každé 2 týždne, a to počas celej letnej sezóny až do októbra.